Už. Áno. Je nahraný už oficiálne, nie už na YouTube, ale je už oficiál videoklip. Nie video idem teraz nahrávať, ale oficiál zvuk k kvetom, pesničku Kvety. Takže hodia sa mi tieto šaty. Zvedavá, aký kvety chcem zobrať. Radi máme nejaký hold alebo babky. Teraz to zle? Podľa mňa nie. Čím? Vyzerá to zle? Zle? Dobre? Nevidno. Môj bojový copy. Nevidím vám. Ručička hodín posledného súdu sa posunula bližšie. Pomer hmotnosti k výške je optimálny. Krvný obraz má v poriadku. Všetky hodnoty sú v norme. A čo duševné zdravie? Nie? Duša sa nedá merať číslami. Pokiaľ sa mi pacientka nezdôverí, nemám to ako zistiť. Urobte si preventívnu duševnú prehliadku s benefitmi duševné zdravie. Viac na webe alebo v appke. Dôvera. Optimálny. Krvný obraz má v poriadku. Všetky hodnoty sú v norme. A čo duševné zdravie? Duševné zdravie? Duša sa nedá merať číslami. Pokiaľ sa mi pacientka nezdôverí, nemám to ako zistiť. Urobte si... Po 10 hodině musíme být na pokoji, musíme mít zhasnuto a musíme být v posteli. Takže jako je jedno, kdy budeme spát, ale hlavně, aby jsme stali včas do školy a na oběd, protože spoustu děcek tady spí jako do oběda. Takže jako klidně, ať si jdou spát ve 2 ráno, ve 3 ráno, ale jako, aby hlavně vstali včas. Jinak po 10 hodině musíme být na pokoji, musíme mít zhasnuto a musíme být v posteli. Takže jako Jop, idem si umyť. jedno, kdy budeme spát, ale hlavně, aby jsme stali včas do školy a na oběd, protože spoustu děcek tady spí jako do oběda. Takže jako klidně, ať si jdou spát ve 2 ráno, ve 3 ráno, ale jako, aby hlavně vstali včas. Jinak po 10 hodině musíme být na pokoji, musíme mít zhasnuto. Bloky vrou a nahradit nejacího
A idem to umieť urobiť. Make-up. Vidíme sa, keď budeme mať urobené. Ja úplne nenamalovaná z výražku na nosi, vyzerám v realite takto. A teraz make-up. Áno, idem si dať make-up. To si nevidíte, ja sa trasím, ja som proste tak v šoku, že idem nahrať jednoducho oficiál. Nie, mne sa to iba zdá. Nie realita. To sa nemôže byť reálne. Nemôže. Nedáva to zmysel. Nie, toto nie je reálne, podľa mňa. Toto, normálne. Trasiem. Bože. Ja sa trasiem. Ja doslova trasiem. Idem zavolať ešte mame, nevlastnej mame, po prípade segre, nevlastnej ja. Môžeme ísť na to. Ja som úplne v šoku, toto nie je reálne. Ale nie je realita. Pomoc, toto ne. To ma nikdy neuvidíte, tak je to kvôli tomu, že som ma asi dosať nechať. Keby náhodou. Ale dúfajme, že sa to nestane. A ja som úplne v šoku, To nie. Toto nemôže byť reálne, no odpíjem na to, že je prvú scénku. Nie je začiatok. Ideme na žiadna odlietania pomoty modrý. Prosím, osluní. Ja chcem povedať. Vec, že niekde ja vyskúrim. Bola som. Na tebe, že som vydržal. Možno. Dobrá stránka.
A běža tam na kameru, která chce šli sami taky. To nás prehláča na prvej scéne a mala som ísť 200 metrov a dopadlo to tak, že som vlastne spadla, má celý bok krvavý a mi za to vynadá, že sa správa afektovať. A končí to všetky. Sorry, ale to boli. Vidíme sa už ďalšie.